Tento víkend sa nachádzame vo Valašskom Medziříčí. Realizujeme cezhraničný malý projekt v rámci Interregu Slovenská republika, Česká republika. Projekt je o tom, aby sme sa vzájomne s našimi partnermi z Českej republiky stretli. Predmetom projektu sú rôzne vzdelávacie, stretávacie aktivity a workshopy zamerané na vidiecký cestovný ruch, na agroturistiku, rozvoj cykloturistiky, v neposlednom rade aj na regionálnu značku kvality. Jednoducho prišli sme do České republiky na rozumy. V obsahu mé prezentace byly příklady dobré praxe z naší obce. Tady jsem se snažil popsat, jakým systémem se snažíme v uvozovkách donutit naše občany k tomu, aby postupně navyšovali množství tříděného odpadu, a to tak, že občané si mohou zvolit, kolik odpadů předpokládají, že budou produkovat v průběhu kalendářního roku. V rámci našej prezentácie sme chceli predstaviť potenciál agroturistiky, ekoturistiky a tradičnej turistiky na Orave, ktorú by sme chceli prepojiť a využiť jej potenciál, ktorý je na Orave ešte len v začiatkoch. Zároveň sme predstavili nedávno schválený projekt, v rámci ktorého budeme na Orave budovať sieť nabíjacích staníc pre elektrobicykle. Môj projekt byla komunita spolupráce mezi jednotlivými obcemi. Zahrňuje i jednotlivce, firmy, zemědělci, kteří spolupracují. No a letos máme teda i místní akční skupinu Oravu. Myslím si, že tato spolupráce je velice dobrá, navíc to obohacuje. Dneska jsme se byli podívat se slovenskými partnery na nově vybudované čistírny odpadních vod s tím, že od začátku letošního roku běží zkušební režim a začínají se připojovat jednotlivé nemovitosti. Tento projekt byl nejrozsáhlejší v historii naší obce. Finančně se jedná o investici zhruba 150 milionů korun. Farma Igora Dobeše ve Stříteži nad Bečvou, kde jsme se byli dneska také podívat, stala se vlastně ekofarmou roku 25. Aby jsme se mohli podívat, jakým způsobem se chovají ke svému hospodářství a dokáží zprocesovat své výrobky a dostat je na trh tou ekologickou formou. Na tuto ekofarmu jsme vyrazili s partnery na kolech po cyklostezkách, kterých máme tady v regionu dostatek. V poslední době se hodně investovalo do této technické infrastruktury, takže jsme mohli projet kouskem regionu po našich cyklostezkách. Tento víkend sme zrealizovali poslednú aktivitu nášho cezhraničného malého projektu, kde sme privítali našich partnerov z partnerskej miestnej akčnej skupiny. Nachádzame sa na ovčej farme u Luptákov, kde im ukazujeme tradície ovčiarstva na Orave a zamerali sme sa na prezentáciu vidieckého turizmu a výrobu regionálnych výrobkov. Už niekoľko generácií sa táto rodina venuje ovčiarstvu a výrobe výrobkov z ovčieho mlieka. Urobili sme si malú prezentáciu o našej rodinnej farme, ktorú rozvíjame už 30 rokov a tiež sme im sa snažili priblížiť, ako všetky naše výrobky prichádzajú na bežný stôl, od ranného podojenia, spracovania až po samotnú výrobu tradičných oravských korbáčikov. Vyskúšali sme si dojenie, vyskúšali sme si výrobu samotných korbáčikov, pareničiek. Zároveň sme sa venovali workshopom, ktoré boli taktiež zamerané na regionálnu značku, na regionálne produkty a na vidiecký turizmus. S partnermi sme veľa rozprávali o komunitou podporovanom poľnohospodárstve, o skracovaní potravinových reťazcov, o prinášaní čerstvých potravín na trh. Dotkli sme sa regionálnych značiek kvality, majú s tým veľmi dobré skúsenosti a v mnohom sú nám inšpiráciou a príkladom. Rozprávali sme o možnostiach, ako práve túto regionálnu značku kvality zaviesť aj u nás na Orave. S partnermi z Českej republiky sme diskutovali o možnostiach zachovávania kultúrneho dedičstva. Hovorili sme taktiež o vidieckom cestovnom ruchu a jeho potenciáli, aby jednoducho turisti, ktorí prichádzajú na Orave len na tie tradičné miesta, nenavštevovali len tie, ale navštívili aj miesta, ktoré možno nepoznali, ale ten zážitok bol minimálne porovnateľný s návštevou tých tradičných destinácií.
Našich partnerov sme vzali do osádky na naučný chodník, ktorý je venovaný ovčiarstvu, pretože ovčiarstvo na Dolnej Orave má silnú tradíciu, je to veľmi pekný a unikátny naučný chodník. Okrem turistiky a workshopov sme sa venovali aj nehmotnému kultúrnemu dedičstvu. Na Orave má bohatú tradíciu, preto sme v rámci realizácie tejto aktivity privítali ľudovú folklórnu skupinu z Podbiela.